Dam sam guanta. Umas krauha dan daha dachai. Winja dam sam haimas. Ula šlaj! Tak, tam máme ďalšieho zajatého. Vlastne on tu bol teraz posledný. Winja! Nadwa Winja wantar nasarsh. Wacha shlaga. Wantar waida takar. Zrátu, že som teraz poslíček pre všetko. Si tu tancujú. A ja mám vybavovať všetko za nich. Masi wacha shauga takar. Haikuspa Winja sangwarsh. Hashayu gwarsharsh. Usa yauga. Kus gwarbi u Winja wakwi shlaka. Uvinja vajča bal sađa. No, dobre, teraz vážne. Všetci naši, ktorí sme oslobodili zo zajatia, vrátane Sajli, sa rozhodli, že utopia nášho človeka, ktorý mi potrebuje na výskum. Tu máme robiť nejakého pajaca. Ja by som tu najradšie všetko vystrelal. Všetkých tých zborencov na lodi Bounty, len hra vás to nedovolí. Takže my máme ešte upkávať vodu. Ešte nejaké ryby ma to okusujú. Hladina vody. Toto som si zaslúžil po tom všetkom, čo som tých ľudí zachraňoval. Niky, hej. Po tom všetkom hladina vody stúpa. Lepšie pláve teraz.
A hľadaj to posledné. A verte mi, že som maximálne naštvatý. A to mi príde teraz prvý pod ruku. Vyzerá to ako mučenie zajatý. To sme doteraz nikdy nerobili. Ani nebudeme. Ale pre neposlušnosť domácich, hoci kedy som ochotný robiť poriadok. Čo to je za vďačnosť toto? Všetci ste boli zajatí. Všetky som zachránil. Čo to má znamenáť? No, tento národ sa rozhodne neoplatil zachrániť. Zajatá ho mučiť, topiť. Čo je to za národ? A všetci odchud. Kto chce žiť? Sa dá komu dačo nepáči. Nevďačníci. A tu choď toto, tu choď tento, tu toto pomôž. Nie, koniec. Koniec. Odteraz robíme len to, čo musíme. Nevďak svetom vládne. Ešte, že aspoň tie zvieratá sú verné. A nerobia podrazy. Dobre, utočia. Robia neplechu, ale nie sú to zradcovia. Do ňo strali šípku. Po tom všetkom, čo tu bolo, by sa s tým tigrom. Tým leopardom, by sa s tým. A tu máme hľadať totém. No aj to je pre našu zlepšovateľa. Preto to spravíme. Á, sovička. Pobehuješ, samozrejme, že kvôli tebe ma potom zbadajú. Dobre, preď od toho humusu.
tam zaostal. Zasúť panovi. Спокойно.